Tak ahoj, vítajte na kanáli For Work and Fun a v dnešnom videu sa pozrieme na batériovú pokosovú pilu značky Ryobi v kombinácii s ďalším príslušenstvom, takže poďme na to, vyskúšame a poriadne ju otestujeme. Ak by ťa zaujímali ďalšie recenzie na rade Ryobi pre dom a záhradu, nájdeš ich hore v karte alebo odkazy dole v popise pod videom na e-shop stalman.sk, kde nájdeš aj veľmi šikovnú batériovú pokosovú pílu RMS 181-90 140G s priemerom kotúča 190 mm pre rezanie dreva, ale aj hliníka. Osadená je na pevnej konštrukcii, pod ktorou je možné vykonať rez 45 stupňov a lineárnym pojazdom pre predĺženie rezu s trojročnou zárukou v cene s batériou a nabíjačkou 240 €. Takže poďme na to, odbalíme ju. V balení nájdeme robustný užívateľský manuál od pokosovej píly, ale aj od nabíjačky a batérie a taktiež brožúrku, ktorá nás informuje o rozsiahlom batériovom systéme OnePlus pre dom a záhradu. Ďalej v balení nájdeme zberné vrecuško pre pasívne odsávanie pilín. Jednu 4 Ah batériu s ukazovateľom stavu nabitia batérie v 4 leveloch zo systému OnePlus. Jeden šikovný zverák pre uchytenie obrobku, 2x plastové madlo a samozrejme skrutky pre montáž. Základný model 2 A nabíjačky 60 W, znamená to, že pribalenú 4 Ah nabije za 120 minút a nabíjačka má všetky pokročilé funkcie ako rozpoznanie poškodenej alebo prehriatej batérie. Nájdeme tu aj otvory pre zavesenie na stenu. Imbusový kľúč veľkosti 6 pre demontáž kotúča. Dizajn a spracovanie pokosovej píly je na vynikajúcej úrovni, prevažne je vyrobená zo zliatiny hliníka, čo je určite fajn a je tu iba naozaj minimum plastov. Dizajnovo je spracovaná veľmi pekne, poháňajú uhlíkový motor s maximálnymi otáčkami 3600, ktorý je napájaný 18V akumulátorom. Nájdeme tu jeden spínač s bezpečnostným tlačítkom pre spustenie, ktorý je potrebné najprv odistiť a potom zatlačiť spínač. Je tu pomerne rýchle zastavenie a motor má veľmi pekný a tichý kultivovaný chod, aj napriek tomu, že je to klasický uhlíkový motor s maximálnymi otáčkami 3600, kotúč s priemerom 190 mm s vnútorným osadením 30 mm a maximálna hĺbka rezu je až do 50 mm, čo je podľa môjho názoru úplne dostačujúce. Je vybavená množstvom zaisťovacích a nastaviteľných prvkov, ako napríklad klbík, ktorý sa dá zaistiť. Je to určite vhodné pri preprave, keď je kotúč fixne na jednom mieste. Takže potiahnutím sa celý klbík odistí a máme tu kryt kotúča, ktorý sa automaticky otvára pri hĺbke zanorenia a zatvára po ukončení rezu. Taktiež hĺbkovo nastaviteľný doraz napríklad pre drážkovanie, ktorý má taktiež veľmi šikovnú funkciu a tým je možné veľmi rýchlo takýmto kovovým prvkom meniť
hĺbku zanorenia a veľmi rýchlo prechádzať teda na 2 hĺbky zanorenia. Je tu pevný hliníkový klbík, ktorý drží celú motorovú časť. No a taktiež prvok pre zaistenie lineárneho pojazdu, ktorý umožní po kosovej píle vykonať o mnoho dlhší rez až do niekde okolo 25 cm, čo je určite fajn. Sú tam guličkové ložiska, takže je to naozaj pevné, ale je škoda, že tu nie je ciferník pre dĺžku rezu a taktiež, že píla nie je vybavená laserom. Kotúč je možné demontovať imbusovým kľúčom veľkosti 6, ktorý sa nachádza na zadnej konštrukcii zariadenia. Kotúč je určený aj pre rezanie dreva, ale aj hliníka. No a taktiež je tu možnosť nastavenia uhlu. V predaretovaných polohách mení sa to veľmi jednoducho, stačí odistiť túto poistku a máme tu niekoľko predaretovaných polôch 0, 15, 22,5, 30, 31,6 až 45 stupňov, ale taktiež možnosť nakloniť až na 47 stupňov. No a taktiež je možné rezať aj pod úhlom, teda pílu nakloniť na 0 až 45 stupňov. A ak by náhodou boli nejaké nepresnosti v úhle pri rezaní, je možné nastaviť 0 aj 45 úplne na presne. No a taktiež má konštrukcia možnosť upevnenia zveráku. No a tu je umiestnený kľúč pre demontáž kotúča. Bohužiaľ zveráčik je v balení iba jeden, ale dá sa bez problémov namontovať aj na opačnú stranu. No a konštrukcia má taktiež prvky, pomocou ktorých upevníte pílu pevne k pracovnému stolu pomocou 4 otvorov. No a zo spodu, ak by vám píla plantala na stole, je tu takáto nastaviteľná nožička, ktorá zabezpečí, že sa vám vpredu pri nastavení úhlu píla nebude mykať, čo je fajn. Demontáž je teda veľmi jednoduchá a kotúč je určený pre rezanie dreva, ale aj hliníka s priemerom 190 mm. Vnútorný priemer osadenia je 30 mm a počet zubov 24. Pozrieme sa aj na zapínanie motorovej jednotky. Je vidieť, že pri zapnutí tu nie je soft start, teda pomalý rozbeh pre šetrenie energie z batérie a kotúč zastavuje do 3 sekúnd, čiže nemá brzdu. Ďalej sa pozrieme na otáčky stroja bez zaťaženia. Výrobca na štítku uvádza ako maximum 3600, ja som to nameral už so 4 Ah batériou. Hlučnosť štvorpolového motora je veľmi priateľná, má veľmi pekný kultivovaný chod a nie je pociťovať žiadne vibrácie prenášajúce sa do konštrukcie zariadenia. Pozrieme sa aj na jej hmotnosť s osadenou 4 Ah batériou, ktorá je 11,25 kg. Rez cez strešnú latu o rúbke 50x30 mm bol svižný a taktiež čistý. Myslím, že na batériové náradie dosť slušný výkon.
Vzhľadom na to, že prvá strana nebola zapílená, je výsledok veľmi slušný. Aj prierez hranolom o hrúbke 5 cm nie je pre pílu žiadny problém. Teraz to vyskúšame na jeden prierez. Jemné spomalovanie otáčok tam bolo, ale žiadne zastavenie, myslím, že veľmi rýchly a svižný rez, rovnako rez je taktiež celkom čistý. Rez cez materiál o hrúbke 50 mm pri naklonení vľavo 45 stupňov nie je možné vykonať, pretože doraz sa už opiera o materiál. Malá nedokonalosť s drážkovaním je možné vyriešiť veľmi jednoduchým spôsobom. Na doraz sa umiestni nejaký ten prebytočný materiál, opre sa pôvodný a pokračuje sa v drážkovaní. No a týmto spôsobom urobíte dokonalú drážku z jednej až na tú druhú stranu bez nedokonalostí pri dorezávaní. Ďalej sa pozrieme na maximálnu dĺžku rezu pomocou lineárneho pojazdu. Čistý prierez materiálu z hornej strany 27,5 cm a zo spodu to bude samozrejme o niečo menej. Je to zhruba 24,8 cm. Ako maximálny rozmer rezaného materiálu som si pripravil hranol 80 x 100 mm. Na jeden prierez je schopná prerezať zhruba 65 mm z prvej strany, no a z tej druhej to je o niečo menej, je to zhruba 60 mm. Takže takýto rez dokončiť iba na dvakrát. No a píla s tým nemá absolútne žiadny problém, do dreva ide veľmi pekne. Po niekoľkých rezoch sa pozrieme aj do vrecuška, ktoré mám pasívnym spôsobom dokáže zachytiť dosť veľa
nečistôt. Na pár rezov je vrecúško naplnené, myslím, že veľmi slušne. Ďalej sa pozrieme na rozdiel, ako efektívne dokáže byť pasívne odsávanie versus bez použitia zberného vrecúška, no a taktiež, ak sa použije vysávač. Základný kotúč je určite vhodný aj na rezanie plávajúcej podlahy. No a čo by to bol za test, keby sme nevykonali test efektivity jedného nabitia plne nabitej 4 Ah batérie pri nepretržitom používaní. Takže poďme na to. Zapnem si aj vysávač. Doma to týmto spôsobom určite neskúšajte, je to príliš nebezpečné. V tomto momente je 4 Ah batéria prázdna. Myslím si, že je to vynikajúci výsledok. V každom prípade ale vy doma takýmto spôsobom nepílte. Vždycky používajte zverák na pridržanie obrobku, na to varujem. A myslím, že tých odrezkov je naozaj veľa. Na ten štvorpolový motor zvláda odrezať dosť veľa kusov materiálu. Netrúfam si povedať koľko, ale myslím si, že je to naozaj vynikajúci výkon. Mohli ste vidieť aj upchatie odsávania a to bolo z jediného dôvodu, nie že by to vysávač nestíhal, ale je to z toho dôvodu, že adaptér má zmenšený priemer a ak sa spraví nejaká tá trieska, ktorá tam prejde priečne, jednoducho ten otvor zapchá. No a skóre rezania môžete vidieť hore v grafike, je toho naozaj dosť. Ďalej pokračujem rezaním hliníka o hrúbke 3 mm. Krásny a čistý rez hliníka o hrúbke 3 mm. Veľmi rýchly a čistý spôsob rezania. Krásny a veľmi čistý rez materiálu hliník o hrúbke 5 mm. Tu je ale treba dávať si pozor na triesky, nosiť ochranné pomôcky ako okuliare a tlmiče sluchu. Vynikajúci spôsob rezania hliníka, takáto pokosovka, super.
parádny výsledok. No a ja tu už ako vždy skúšam aj extrémy prerezať súčasne 5 kusov hliníka o hrúbke 3 mm píla. To zvláda absolútne excelentne. Už som narezal zhruba 50 takýchto odrezkov pre zváranie, pretože pripravujem recenzie ďalších TIGových AC/DC zváračiek. Tak a máme tu záver recenzie na pokosovú pílu Ryobi, ktorá ma veľmi milo prekvapila svojim výkonom, ale aj efektivitou jedného nabitia 4 Ah batérie, ktorá je súčasťou balenia v cene 247 €. Som dokázal spraviť zhruba 119 odrezkov mäkkého smrekového dreva o rozmere 150×30 mm, takže za uhlíkový motor a výkon, efektivitu pílu určite chválim, palec hore. Taktiež je tu osadený výborný 190 mm kotúč, ktorý krásne zvláda rezať hliník. Narezal som až toľkoto odrezkov pre zváranie, takže si myslím, že je to vynikajúca píla nie len pre drevoobrábača, ale aj pre zváranie. Prípravu hliníkových profilov môžem to len odporučiť, pretože už základný kotúč krásne delí hliník, čo je problém pri delení tohto materiálu. No a takéto kombo môžem len a len odporučiť. Nájdeš ho dole v popise pod videom na e-shope stahlmann.sk. Celé dokopy momentálne toto stojí niekde okolo 550 €, takže určite odporúčam. No a jediné, čo by som tejto pílke mohol vytknúť, je, že lineárny pojazd má 26 cm, čo je úplne v pohode, ale nie je tu ciferník na konštrukcii. Takže ja dúfam, že sa ti dnešné video páčilo. Ak áno, daj like, potvrď odber a zvonček, alebo sa pripoj k členstvu, kde nájdeš kopec extra recenzií naviac. Ahoj!